Myslím si, že nie. Samotný fenomén totalitnej diktatúry administratívy Európskej únie v Bruseli rozvrátil vzájomnú dôveru a presvedčenie o bezvýhradnej podpore Európskej únie ako medzinárodnej organizácie, ktorá vie, čo chce. Zhoršujúca sa ekonomická a sociálna situácia obyvateľov Európy pri nanúcovaní všetkých možných negatívnych procesov, ako je násilná, ilegálna migrácia, podporovaná z Bruselu, ako je snaha o zbavenie členských štátov ich štátnej suverenity v prospech nikým nevolenej hrstky skorumpovaných úradníkov, vedie nezadržateľne k zániku Európskej únie. Nepochybujem ani na sekundu, že tento proces bude sprevádzaný sebeckým násilím, vnútorným bojom medzi členskými štátmi o čo najdlhšie hospodárske prežitie na úkor slabších členských štátov, vrátane Slovenska. Navyše otvorená podpora neofašizmu, prípravy na vojenskú agresiu proti Ruskej federácii, ignorovanie vraždenia tisícov civilistov a detí zo strany Spojených štátov amerických a Izraela je jasným príznakom absencie vlastnej perspektívnej koncepcie zahraničnej politiky únie a kompletnej straty zmluvne a politicky proklamovaných civilizačných hodnôt. Nič z týchto príznakov neukazuje na návrat Európy ako významnej síly v medzinárodnej politike. Európa upadá a to, čo bude vznikať, budú nové spojenia štátov v záujme hospodárskej spolupráce, nové politické síly a najmä význam suverénnej zahraničnej politiky jednotlivých štátov voči ostatnému svetu. Treba zdôrazniť, že ani dnes neexistuje spoločná zahraničná politika Európskej únie. Naopak, členské štáty sú podľa zmluv o Európskej únii úplne suverénne. Zahraničná politika patrí do ich výlučnej kompetencie. A tento trend sa bude zosilňovať. Hrubé porušovanie medzinárodného práva, udeľovaním hospodárskych a politických sankcií na všetky strany voči každému, kto sa nepáči politike Saša a Bruselu, rozhodne prestanú byť nástrojom medzinárodných vzťahov. Je to hlboký omyl ako mnohé ďalšie. Nepredpokladám, že by bolo záujmom Bruselu zlepšenie vzťahov voči Moskve alebo Pekingu. Bruselská politika je závislá od Saša. Úradníci a orgány únie sú skorumpované na najvyššiu možnú mieru a dospeli až k diktatúre a ignorovaniu medzinárodného práva. Chýba vízia budúcnosti, chýba reálne hodnotenie situácie, chýba podpora občanov členských štátov politike Bruselu. Stále je tu prítomný aj veľmi nezdravý falošný pocit akejsi civilizačnej nadriadenosti kolektívneho západu voči ostatnému svetu. Spojenie militantnej politiky NATO s Európskou úniou postupne zlikviduje vplyv a existenciu týchto zoskupení. To je veľmi dobré. Inak Európe, ktorá nemá vlastné zásoby nerastných surovín, hrozí rapidné zníženie životnej úrovne obyvateľstva a marginálne postavenie v rámci svetovej politiky na dlhé 10 ročia dopredu.